Čaká nás mimoriadná parlamentná schôdza o cenách potravín a na riadnej schôdzi sa má rokovať o skoro 200 návrhoch. Bojovoliča je zjavný a rovnako tak aj to, že mimoriadne veľa strán zatiaľ bojuje o svoju záchranu. Viac s riaditeľom prieskumnej agentúry ako Václavom Hríchom Vítajte v relácii do slova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Hřích, tak predtým ako pôjdeme na tie preferencie a konkrétne čísla, čo vlastne hovoríte na to, že tu máme mimoriadnu poslaneckú aktivitu, asi takto by sme to mohli nazvať. Každý prichádza s nejakými návrhmi, sú ich naozaj desiatky v parlamente. Môžeme povedať, že vlastne toto je už kampaň len v Národnej rade? Áno, ona je to kampaň čiastočne už aj predvolebná, ale zároveň by som to nazval, že je to aj taká nominačná kampaň, keďže teraz je to obdobie, keď jednotlivé strany rozhodujú, že ktorého poslanca si znovu dajú na kandidátku, prípadne ktorého z inej strany, keďže to je na Slovensku populárne. A tí poslanci okrem iného aký majú zrejme potrebu dať o sebe vedieť. A to dať o sebe vedieť je dôležité z toho pohľadu, že ak oni vymyslia vec, ktorá možno vôbec nemá šancu, aby prešla, ale je dostatočne zaujímavá, aby prebehla mediami, aby sa o nej spravila tlačovka, najprv pred a potom, aké je to dobré, a potom po, taká smutná, že chceli sme, ale nedovolili mi. Tak je to, keby dokáže ten poslanec, alebo ten budúci možný poslanec vie upútať médiá, vie pomôcť strane a pre neho je to veľké plus, keď o ňom budú rozhodovať či vôbec ako vysoko hodať na kandidátku. Uh -huh, Preto čiže... mi to skôr voláme, že tlačovkové zákony. Aha, čiže stačí, že bude teraz aktívny, teraz sa dostane do médií, bude z neho známa tvár, trošku viac sa bude tak. opakovať jeho meno a tak má šancu byť proste vyššie na Áno, je to úplne prirodzené. Uh -huh, škoda, že sa to deje teda v Národnej rade cez návrhy zákonov, ktoré sú tam naozaj desiatky. Má toto ale pre voličov zmysel, lebo chápem to, že pre strany má, ale pre voličov, že skutočne si všímajú tí, ktorí sú viac na tlačových konferenciách posledné týždne alebo mesiace pred voľbami? Tak voliči hlavne vnímajú to, kto je v médiách. A samozrejme, keď niekto nejakú tému prinesie, možno aj kontraverznú, máme ich tam teraz niekoľko, tak samozrejme sa do médií dostane. Takže pre voliča to význam má. Ono, je to trošku podobná situácia, ako napríklad komunálne voľby, pred ktorými sa vždy dokončujú všetky kruhové objazdy, opravujú sa povrchy ciest a malujú sa zábradlia. A ono sú aj také tie bonmoty, že keď boli komunálne voľby každý rok, tak by tie mesta vyzerali úplne inak. A toto je veľmi podobné, že keby tie voľby do parlamentu boli každý rok, tak možno aj tá všeobecná aktivita poslancov by bola úplne iná. Otázne je, že či by im nedochádzali nápady, lebo niektoré z nich sú trošku bizarné. Mm -hmm, čak môžeme sa dostať aj k tomu. Je to súčasť aj komunikácie, dobrá stratégia pred voľbami? Toto sme pre vás pripravili, ale v parlamente sa nám to podarilo? Áno, pretože aj politici a strany musia ako keby byť autentické a presvedčiť tých voličov v tom, že snažíme sa vám pomáhať, snažíme sa o vás starať. Preto tam prevládajú veci, ktoré sú ako keby dôležité pre jednotlivé celové skupiny, či už hodnotové témy, alebo napríklad chlebové témy. Mhm, čiže populizmus, lebo nie je dôležité vlastne to, že tie návrhy, keby všetky prešli, tak nám to rozvráti verejné financie? ekonomia, budú súhlasiť, rozvráti. Na druhú stranu možno marketeri by povedali, že vlastne každá reklama je tak trochu populizmus, lebo vlastne ponúka ľuďom benefity, ktoré chcú. A to isté robia politici, len to robia formou návrhov. Takže ako keby hovoria, toto by som, toto pre vás chcem zariadiť, toto pre vás nechcem zariadiť, to chcem zakázať, to chcem naopak povoliť. A samozrejme, tak ako pre reklamných kampania nikto sa chytí, niekto nie. Uh -huh. Aby sme to ale všetkých poslancov nehádzali do jedného vreca, ja úplne rozumiem, prečo je tých návrhov veľa, aj že niektorí poslanci mali pocit, že ešte mesiace môžu o tých návrhoch rokovať, môžu sa o nich rozprávať, môžu ich ešte doľaďovať a zrazu sa im skrátil čas, tak to potrebujú vlastne do toho parlamentu priniesť. Teraz poďme k tým prieskumom, ktoré ste aktuálne namerali. Ten posledný augustovi, augustovi a, ukázal, že strana Smer teda prvá, má 17,9 a hlas 16,3. Môžeme už povedať, že je to trend, že ten smer je prvý a inak to už nie je, pretože ja úplne rozumiem, že tých prieskumov u vás nebolo veľa, ale vaši kolegovia merajú smer veľmi podobne. Tak môžeme povedať, že smer je proste prvý a hotovo? Áno, väčšinou tie agentúry ako keby merajú preferencie raz mesačne. To aj my, aj naši kolegovia a naozaj ako keby už pred mesiacom aj u nich, aj u nás ten smer na to prvé miesto vyskočil. O trende zvykneme hovoriť, keď sú tri merenia po sebe. To znamená, alebo keď máme na tom grafe dve bodky, tak môžeme si hovoriť, že niečo stúpa, ale keď v tom treťom to zase klesne, tak je to fibrilácia. V uh jednej -huh. a... agentúre. Presne tak. Preto je aj dobre pozerať, ako keby paralelne, nepozerať len na jednu agentúru, nepozerať len na nás, aj my sa môžeme míliť, ale pozerať, ako keby viacero agentúr. Uh -huh. Pozerať, či sú, či sú rovnaké trendy, hlavne pri tých väčších subjektoch, lebo čím menšie preferencie, tým väčšia náklonnosť na to, aby by tie čísla, či sa fibrilovali. Ale to, čo sa nedá poprieť, je, že ten smer sa ako keby do toho čela dostal. Ono to môže byť štatisticky úplne rovnaké čísla, alebo rovnaké výsledky, ako má hlázať teoreticky ešte aj progresívne Slovensko, mm -hmm. keby tí vrchní išli na spodok svojho odchylky, ako z toho hovorím, interval spolahlivosti a PSK zase na vrch. Ale dá sa to skonštatovať tak, že ako keby sa vytvorila prvá liga potom je dlho, dlho nič a potom sú tie ostatné. Uh -huh. Hlas bol dlho na tej poprednej priečke v týchto prieskumoch. Vieme povedať, prečo vlastne popri hlase vyrástol smer? Smer ako keby zintenzívnil a zintenzívňuje komunikáciu. Smer vlastne po voľbách bol, dal by sa bať pol roka ticho. Hlas rástol vďaka tomu, že bol kvázi jediný na trhu pre toho bývalého voliča smeru. A odtedy sa ako keby smer snaží zobrať si tie, si tie čísla späť. Smer zároveň otvoril nové cieľové skupiny. Tým, že zmenili retoriku, že pritvrdili, tak vlastne začali oslovať napríklad aj voličov, ktorí kedy si sympatizovali s napríklad s ľudovou stranou naše Slovensko alebo slovensko národnou stranou. To znamená, ide ako keby viac aj do toho národného časti spektra. Komunikujú aktívne. Zároveň oni nejakým spôsobom sa snažia, nechcem to, že prisvojovať, ale aby niektoré témy boli považované za ich napríklad okrem toho vymedzovania sa voči vláde, čo je vždy opozičná téma, ale ktorú má zároveň aj smer, a, teda aj hlas a teraz viac menej vlastne už aj SAS alebo Saska a občas vlastne už aj sme rodina a všetci, tak tam človek nie je až taký autentický, lebo to robia všetci. Oni teraz začali aktívne využívať témy ako napríklad, kedy si na to bola pandémia a vlastne otázky súvisiace s pandémiou a s jej riešením, to znamená očkovanie, neočkovanie, všetky lockdowny a opatrenia vlády. Teraz aktívne ako keby komunikujú a narábajú s témou vzťahu Slovenska k riešeniu vojny na Ukrajine. To znamená oni ako keby sa snažia, aby boli tí, ktorí sú hlavní, čo hovoria, že netreba sa do toho miešať, netreba nič posielať a, a chceme mier a tak ďalej. Napriek tomu, že to je téma, ktorú ako keby komunikuje veľa rôznych subjektov na Slovensku, hlavne na sociálnych sieťach, ale tým, že oni z tú tému ako keby spriatizovali, tak tým oslovujú tých ľudí, ktorých napríklad tento svetonázor, by som to tak nazval, nejakým spôsobom zaujíma. Takže oni sú autentických témach a generujú viac tém. Naopak hlas sa snaží ako keby o veľa veciach hovoriť možno až na tú celú skupinu príliš odborne ale hlavne tie témy je veľmi podobné. To znamená, hlas musí hľadať témy, v ktorých bude jedinečný, v ktorých bude autentický. Nie je to ľahké, vidím, že taký istý problém majú ostatné strany. Uh -huh. dostaneme sa aj k tomu. smer teraz o sebe hovorí ako o smer SSD, aj keď teda v nás v majú stále to SD. Je to snaha odlíšiť sa od hlasu SD? Určite je to hlavne aj potvrdenie toho, že to vlastne SSD je slovenská sociálna demokracia. Uh -huh. Takže je to ako keby komunikačné potvrdenie toho, že tie té národnostné témy, ktoré vlastne do toho oni, oni vkladajú, a je to zjavne ako posolstvo práve naozaj pre voličov, ja neviem, sa republiky, Slovenskej národnej strany. Mm -hmm. Poďme k progresívnemu Slovensku, lebo progresívne Slovensko postupne rástlo. Teraz sa držia okolo tých 13, 14, 15 Veľmi to záleží od prieskumu aj od toho času. Ale môžeme povedať, že už vlastne nerastú a zastabilizovali sa, lebo keď si to porovnáme napríklad so Saskou, tak tí v roku 2022 klesali. A teraz sa zastabilizovali, trošku im to zase vyrástlo na tých 8 Čiže keď sa vlastne obidve tie strany zastabilizovali, znamená to, že si premiešali voličov a teraz no. nastala sa nejaká stabilita? Je to vo veľkej mere jedna cieľová skupina. To znamená, od Sasky sa odchádza k PSK, od PSK zase späť do Sasky. Tá cieľová skupina je nejakým spôsobom obmedzená. Samozrejme, tie strany, žiadna strana nemierí len na jednu konkrétnu cieľovú skupinu, okrem chytá aj iné a každých ich tam má. Ale dá sa povedať, že ako keby keď prestala klesať Saska, tak prestala rásť. Progresívne Slovensko rástlo čo zo strán bývalej vládnej koalície, tej pôvodnej štvorkoalície, čím väčšia bola nespokojnosť s jej prácou a slabšie preferencie tých strán, tým viac rastlo. Progresívne Slovensko, to sa teraz zastavilo, uvidíme, čo s tým spraví voľobná kampaň. Mm -hmm. Prečo sa tie strany teraz zastabilizovali a už sa tam tí voliči tak neprelievajú? Koho je to vlastne vina alebo koho je to úspech? Možno už niekam padať, to je jedna z možných odpovedí. Druhá je, už viac menej všetci rozmýšľajú viac kampaňovo. To znamená, vidíme, že Olano robí... nám, no, ako keby musím ich v tom pochváliť, ja, že to, ako mm -hmm. keby veľmi usilovnú kampaň. Čiže to, že chodia do regiónov. Áno, áno, je to teréna kampaň. Bez je to teréna kampaň. My asi všetci predpokladali, že tá diskusia bez ochranky, tá prvá v Michalovciach, bude ako keby len nejaká kontrareakcia na to, čo sa dialo, keď tam bol pán Naď a Káčer a že je to taký ako keby trošku trú spodnik. Zdá sa, už majú myslím, že dneska 21. 22. Mm -hmm že naopak ide o premyslenú logistickú operáciu. Je to terénna kampaň. 20 rokov sme letnú kampaň nemali. Všetky tie voľby boli tak, že obdobie pred nimi bolo koniec zimy alebo jeseň. A oni sú vlastne prví, ktorí sa takto aktívne vybrali do terénu. Samozrejme vidíme aj iné strany. PSK malo tú túr po, myslím, že krajských okresných mestách, ale to boli skôr ako keby stretnutie so sympatizantmi v menšom formáte toto je taká tá klasická, také pasienky, ak si to niekto ešte pamätá, ako to kedysi bolo, tak toto sú vlastne také pasienky, len sú po celom Slovensku. No a to asi im zastabilizovalo čísla. Zároveň vidíme, že napríklad relatívne stabilné čísla sú Sme rodina. Boli skolárovne, ako keby sú na tých svojich číslach, mali trošku výskok po voľbách a vrátili sa k tomu. No presne na smerodne som sa chcela pýta, Teraz aktuálne majú 7,1 a ja keď som si vlastne pozerala ten graf um, vašich preferencií, tak to proste vyzerá, že oni majú okolo 6, 7, 8, je tam nejaká tá štatistická odchýlka. Ako je možné, že sa práve Borisovi Kolárovi darí mať to také stabilné, keď bol vo vláde, ako bol aj SAS, aj za ľudí, aj Olano, ktorým to ublížilo. Boris Kolár sa snažil vlastne byť kvázi mimo. Alebo Mimo toho hlavného koaličného konfliktu. Samozrejme, každá tá strana mala kauzy. Aj Boris Kulár mal svoje kauzy. Ale to zjavne ľudí už až tak na Slovensku nevzrušuje. To, čo z vysokomero pravdepodobnosti ľudí veľmi vyrušilo, prečo tá vláda stratila dôveru, boli tie hádky medzi nimi. On sa asi ráta s tým, že politici majú kauzy, ale ráta sa, že sú aspoň nejakí takí jednotní. Uh -huh. A Boris Kulár sa snažil ako keby byť mimo toho hlavného konfliktu, ktorý je medzi ľuďmi zosobnený ako konflikt medzi Olanom, s Igorom Matovičom na čele a Saskou s Richardom Sulikom na čele. Dokonca snažil sa komunikovať, že on je akýsi mediátor alebo negociátor. To pravdepodobne spôsobilo, že na neho nedopadol ten problém s rozpadom koalície, aj keď aj jeho poslanci hlasujú alebo nehlasujú, aj jeho poslanci možno občas ako keby prijali trošku oheň do ohňa, keď napríklad hlasovali s nejakými nezradenými alebo inými alebo hlasoval napríklad inak ako Saskári. Uh -huh. Ale jemu sa to proste podrlo uhrať tak, že v očiach verejnosti on nie je ten, ktorý mal konflikt v koalícii a to je asi kľúčové na jeho preferencie. Tí, ktorí sú takí stabilní, sú aj republika. Keď som si pozerala ich preferencie, tiež sú na tom pomerne stabilne. Ako to je možné? Keď sme tu vlastne mali LSNS, ja som teda očakávala, že oni postupne budú narastať a LSNS na pôjde ešte nižšie, ty sa držia okolo percenta dvoch. Čiže môžeme povedať, že republika má stabilný elektorát? Oni si zobrali ako keby z toho bývalého lektora tu sa čo sa dalo. Len sa im stala taká že si to nemohli zobrať celé, lebo samozrejme o tých voličov sa pobila aj iné strany, napríklad práve Smer. Určite o tých voličov buduje aj bojuje aj Slovenská národná strana a bude teraz ešte o to viac, keďže vidíme, že oni ako keby komunikujú tie aktivity spájania sa týchto malých národných stran o pronárodných na ich kandidátku, čím paradoxne ako keby znižujú výber tým voličom, ktorí fandia tomuto druhu politiky. A keď je menší výber, tak samozrejme potom každý z nich má väčšiu šancu. A republika, ona ako keby získala bývalých voličov, komunikuje veľa na sociálnych sieťach, ale teda hlavne na sociálnych sieťach, takých neúplne bežných na Slovensku, po skôr komunikujú, nerobia nejaké okate, mm -hmm. alebo nevidieť, že by robili nejakú kampaň na vonok. Nevidíme ich na billboardoch, nevidíme nejaké sponzorované príspevky, aspoň na ja neviem, bežných sociálnych sieťach. Mm -hmm tam bude dôležité, že im to ticho momentálne vyhovovalo. To ticho mám na mysle ako keby komunikačné, čo sa týka marketingovej kampane. Keď ale začnú všetci robiť kampaň, budú ani, aj oni musieť ako keby byť na povrch. Potom sa so uvidí, ako si dokážu obhajiť tých svojich voličov. Alebo či im z toho ešte viac nezoberie napríklad Smer alebo Slovenská národná strana. Lebo väčšia berie, tak možno, že odídu k Smeru. Povedal by som, že teraz nie, bude to aj o nejakom vymedzovaní. Čím viac sa bude hovoriť a potvrdzovať, že smer môže napríklad vládnuť s republikou, tým je atraktívnejšie pre ľudí, ktorí by napríklad republiku volili voliť radšej smer. Uh -huh. Lebo ako keby sa tým legitimizuje jedna tá strana pre druhou aj v očiach voliča. Áno, chápem. Vy ste už trošku spomenuli Olano. poďme k tomu ale bližšie, pretože Oláno ste aktuálne namerali 5,8%, to bolo teda v apríli, a demokrati tam majú 4,1%. Predtým to bolo vlastne opačne, demokrati boli vyššie nad Olano. Ako je to možné, že sa to zmenilo, alebo či sa to vôbec zmenilo, či sú to také štatistické odchylky, to nevieme povedať. Zmenilo je to, ako my hovoríme, jedna voda, to medzi tými uh -huh. 4 a 5,5%. Oni sa, zdá sa, že ako keby momentálne super je naozaj hlavne o bývalých voličov Olano, ktorí ako keby predtým mali len jednu možnosť výberu, plus pár percent tých sklamaných voličov Olano, ktorí boli napríklad v nerozhodnutých, ale nechceli hovoriť žiadnu stranu, lebo im napríklad vadil komunikačný štýl Igora Matoviča. Týchto voličov si rozdelili, bolo to zhruba 5 na 5, to či je to 4,1 alebo 5,4 je viac menej teraz jedno. Dôležité bude, aký to má ďalej trend. A, ak sa nepodarí Uh, demokratom, ako keby naberať nový elektorát od ináka ďal, tak budú mať problém. Uh -huh. uh, lebo... Nie je to prekvapivé, že postupne nenaberajú, alebo je to ešte veľmi skoro povedať. Eduard Heger pre hospodárske noviny povedal, že vlastne všetci sú teraz a voči demokratom a že každá strana, ktorá aj bola v koalícii, sa tvári, že vlastne s koalíciou nemá nič spoločné. Tak má pravdu, že všetko sa teraz hádže vlastne na ňo a na jeho ministrov? Uh, ono vždy pol roka pred voľbami koaličné zmluvy neplacia a všetci sú proti všetkým, to je nič nového ani u nás, ani v zahraničí. Uh, Eduard Heger má nevýhodu, že on relatívne často ako keby vystupuje komunikačne z pozície uh, povereného predsedu vlády, alebo uh, jeho kolegovia z pozície poverených ministrov a tým pádom on sa nemôže diviť, že ako keby sa im vyčítajú tie veci, ktoré sa vyčítajú vlády, keby vystupoval čisto ako politik za demokratov, nedával by si tam ten tú beneficiu toho, že ako keby je výkonný politik, tak by to bolo iné. Vidíme Igora Matoviča. Igor Matovič ako keby prehodil tú komunikáciu čisto na pôvodnú komunikáciu, ja som politik, Igor Matovič, som šéf Olano. A občas človek, keď pozrie tie stretne s občanmi, má pocit, že to je snáď opozičný meeting. Ale Eduard Eger, čím viac bude vystúpať ako premiér, tým menej bude ako keby propagovať demokratov. Mm -hmm. Chápem, čo chcete povedať. Ešte sme zabudli na KDH, ktorí sú pred Olanom, majú aktuálne 6,4 a ich predseda neustále deklaruje, KDH pôjde do volieb samostatne, on to už tak notoricky opakuje. Je to vôbec dobrá stratégia pre KDH, lebo už sme videli, že mali 6, 7 a nakoniec sa do toho parlamentu nedostali, tak ako to vlastne bude s touto stranou a ako je možné, že im prieskumy hovoria jedno a voľby im povedia vlastne úplne niečo iné? Uh, Im väčšinou tesne pred voľbami zvykli ako keby zmobilizovať čas elektorátu, toho najkonzervatívnejšieho, napríklad práve politici za Kresťanskú úniu, ktorí minulé predmino voľby kandidovali na kandidátke Olana. Čiže je chyba, že sa teraz zase nespojili? No možno ani nie, pretože oni si vlastne budujú už 8 rokov tú pozíciu práve bez tých ako keby najkonzervatívnejších politikov a majú nejakým spôsobom obahenú samozrejme sú v tom, v tej zóne ohrozenia, jednoznačne. Mhm. Ale otázne je, že či teraz je taká situácia ako pred minulými voľbami. Pred minulými voľbami vlastne napríklad politici za Kresťanskú úniu boli na kandidátke strany, ktorá už pred voľbami mala 18%, bola na čele podľa prieskumu a to bolo Olano a samozrejme potom ľudia za tú istotu idú. Teraz ale takú konkurenciu nemajú. Teraz majú Olano pod sebou alebo vedľa seba, podľa toho, aké sú preferencie. Kresťanská únia sa zatiaľ už je vlastne vyškrutnutá z názvu OLANA, to znamená už nefiguruje v OLANE a vyskytuje sa veľmi sporadicky s nejakými desatinami percentami, ešte nevieme, ako bude ich budúcnosť. To môže o tom rozhodnúť. No a, a, oni samozrejme veľakrát sa hovorilo, veľa sa hovorí o spájaní kresťansko demokratského hnutia napríklad práve aj s demokratmi, len ja chápem, že momentálne pre nich nie je otázka, či by oni sa mali spájať s demokratmi, ale skôr podľa preferenci, či by sa demokrati nemali spájať s nimi. To znamená mm -hmm. to, že kto komu ide na kandidátku je teraz veľmi očividné a ak sa naozaj demokratom nepodarí búsnuť, to uvidíme, či pustia nejakú väčšiu kampaň billboardov, či sa trošku viac oprostia práve od toho výkonu. Oni zároveň totiž tam to musia pracovať. To je žiaľ nevýhoda. Oni sú v tomto poctivci a pracujú. A tým pádom väčšiu časť tej svojej aktivity venujú tým vecným veciam a nie kampani, ale im ako keby šancu s niekým sa spojiť by zdvihlo, keby sa im preferencie. Kým budú na tých 4%, nedaj Bože, nižšie, ako v niektorých meraniach, tak tá šanca, že ako keby oni by niekoho k sebe prilákali, bude malá. Uh -huh. Môžu ešte karty zamiešať nerozhodnutí voliči, alebo sú to proste ľudia, ktorí notoricky nechodia voliť a v prieskumoch povedia, neviem koho voliť, lebo očakávajú, že sa ešte niečo môže stať a nejak politiku sledujú, ale v podstate sú to ľudia, ktorí k tým urnám nakoniec nepôjdu? Väčšinou je to len výhovorka. aspoň tí, čo hovoria vo prieskumu, že neviem ešte koho idem voliť. Tak, tak je to, nevolia? Je to ten druh výhovorky, ako keď sme v škole stali pred tabulou a najhoršie bolo nepodať nič. Tak sme podali aspoň niečo. A oni aspoň teda hovoria, že nie sú rozhodnutí, tá nerozhodnosť existuje, ale nepredstavujem si to nepredstavuje, mesto tak, že ten volič má v hlave, že žiadna strana a teraz sa pre nejakú rozhodne na konci. Uh -huh. Je to tak, že väčšina z nás má dve, tri strany v hlave, ktoré sú si niečím podobné. Hovorí v priebehu toho, tých mesiacov buď jedno alebo druhú podľa toho, ktorá práve je mu sympatickejšia alebo ktorá ho menej vytočila. A na záver pred voľbami si ako keby potvrdí z toho užšieho výberu tú jednu konkrétnu stranu. Čo je... oni vám v prieskume povedia, ja chcem voliť túto stranu, po je toto moja druhá voľba a nie sú v tej kolónke nerozhodnutí voliči. Presne tak. A to sú tí, ktorí sa ako keby napevno rozhodnú. Vidíme zdát, že je stále veľmi veľa voličov, nemá tú istotu volebného rozhodnutia že už nebudú meniť svoje rozhodnutie. Väčšina stále ešte to rozhodnutie bude korigovať. Takže stále je priestor, ako je to aj nádej pre tie strany, že pred voľbami sa to ešte môže pohybať. Ale samozrejme, čím silnejšia strana vôjde do volebnej kampane, tým má väčšiu šancu, že sa aj niečo podarí. Predsa len to je ako so športom, že môžete ten beh zabehnúť dobre alebo horšie, ten špridal musíte mať predtým natrenované. A to napríklad svoje záverečné debaty, tam sa dá, tie sú hlavne o tom udržať si. Mm -hmm primárne tie čísla a nemať nejaký kardinálny neúspech, ktorý by ako keby tie čísla ešte mohol stiahnuť dolu, lebo oni potom pretieču samozrejme ku konkurencii. Získavať sa dá už ťažko, ľahšie sa dá stratiť. Uh -huh. Čiže je to tak, pán Hry, že tie koláče sú ako keby jasné, koľko tu máme voličov strán. stran sociálnej demokracie, pravice, takých stran, onakých stran a vlastne tam sa len medzi sebou v tých koláčoch premiešajú tie jednotlivé strany. Viac menej áno, aj keď ono to už ťažko nazývať aj nejakou sociálnou demokraciou alebo pravicou, lebo aké máme na Slovensku strany, pre ktorých hlavnou komunikačnou témou sú sociálne otázky? Hm. Smer, hlas, ale ja tu vidím aj 200 eur pre pre rodiny s deťmi. Ja tu vidím, to znamená, hlavná komunikačná téma Olano je sociálna. Ano, chávam, vidím tu nájomné povedal. byty a exekučnú amnestiu, takže hlavné komunikačné témy sme rodina sú sociálne ako keby tie rozdiely sa už stierajú. Mm -hmm. Skôr sa so ako keby nejaké tábory ani... Ja Žijeme to, v období tých... vôzovkách chlebových tém, to znamená, mm -hmm. každý ich musí riešiť. No a to sme presne začali uh, moju poslednú tému a to, čo bude vlastne témou tejto kampane. Vieme to už vlastne dnes povedať, budú to presne tie chlebové témy? Určite to budú témy súvisiace s cenami, predsa videli sme to aj v tých dátach, ktoré sme pre vás merali, že ľudia sú citliví na ceny a chceli by, aby štát s tými cenami niečo robil, či už ide o trh energie alebo potravín. A určite veľkou témou bude zdravotníctvo. Sú na to dáta, my sme to myslím, že minulý týždeň merali pre reláciu na hranie kde vyšlo, že ceny a za nimi 1,5% dostupnosť kvalitnej zdravotnej starostlivosti. Takže to je, to je, veľká téma na Slovensku. Ľudia obykle v tom majú v hlave ako keby nie len to, že je dostupná, že nedostajem termín o rok alebo o pol roka, ale to, že je dostupná zdravotná starostlivosť, ktorá mi pomôže. To znamená, ľudia majú v jednej kategórii, či sa vedie dostať ku kvalitnému lekárovi, tak by som to nazval. To bude veľká téma. A potom budú témy, ktoré si vyrobia politici. Veľká téma je ako keby práve náš vzťah k riešeniu vojny na Ukrajine. Mm -hmm. a, takisto ako v minulosti boli témy ja neviem, migrácie, videli sme teraz boli témy potravín a nejakej ich závadnosti, nezávodnosti. To boli ako keby témy, ktoré by ľudia z normálnej okolnosti neriešili. Ale keď o nich začnú hovoriť politici, tak sa stanú dôležitými. Teraz som čítal včera nejakú štatistiku, koľko bolo napríklad v Českej republike ich potravinovú inšpekciu za minulý rok zachytených a zakázaných výrobkov, lebo nesplňali nejaké parametre obsahu, boli to desiatky prípadov od známych firiem. Napriek tomu teraz všetci ako keby riešia na Slovensku nameranú jednu hodnotu. Takže sú to témy, ktoré sú skôr vyrobené, ale úplne legálne, proste v úlohou strany vytvárať témy a komunikovať s nimi. Uh -huh. Vy ste to už spomenuli, vy ste pre hospodárske noviny robili prieskum, kde ste sa pýtali, či by mal štát opätovne ovládnuť energetické podniky a tiež kontrolovať trh s potravinami. Za mňa zarazilo, aké boli tie výsledky, pretože 81,3 opýtaných si myslí, že by mal štát podniknúť kroky pre spätné ovládnutie energetických podnikov. To je naozaj veľké percento ľudí. Chápu vôbec ľudia, čo si pod tým majú predstaviť? Uh, ja si myslím, že skoro ľudia stále ešte nechápu, že je to inak. My keby sme ten súčet, tých 81,3, ten súčet, určite áno, asi áno. Uh -huh. Keby sme, ako ja zvyknem hovoriť, boli trošku extrémnejšie, pozreli si len tú extrémnu odpoveď určite áno, tak aj tá je 55,8. To znamená, viac ako polovica ľudí si myslí, že podniky, alebo kľúčové energetické podniky by mali byť štátne. No to súvisí s tým, že... Nie úplne všetci, ako keby pochopili, že tie podniky v istej miere boli spriatizované a že to ako keby súčasťou trhu. A ja si myslím, že to súvisí aj s tým, že ľudia sa zvyknú, že štát sa o nich stará. Dávajú sociálne dávky, dávajú zdravotné starostlivosti, dostávajú príspevky, neviem, na kružky, na rodiny a tak ďalej. A preto klasicky si pridajú len ďalšiu kategóriu a to je štát, kompenzuje nám ceny elektrických energií, čo sa deje, sú nejaké zastropovateľné ceny. A v tej súvislosti je už iba kruček toho, že vlastne na čo strpovať, keď to vlastne môže celé vlastný štát, však aj tak slovenské elektrárne si väčšina ľudí pamätá, že po väčšinu časti ich života boli štátne. Oni si myslia, že keď to bude naspäť, že to bude lepšie, lebo myslia si, že štát sa má starať, štát nemá podnikať. A preto sa tak s nádejou pozerajú. Ono je to je signál toho, že napríklad tieto témy budú fungovať v kampaniach. Tak ako fungovala napríklad tá známa téma, ako my predávame za lacno, kde si do zahraničia elektrickú energiu a za draho dostávame späť, alebo ako fungoval v komunikácii politikov tá téma, že ako sme my vlastne strašne energeticky sebestační. A no to funguje aj teraz. Je až na to, že to nie je pravda 24 hodín denne. Keď máme veľkú spotrebu, tak nakupujeme, keď máme malú spotrebu, tak predávame. Ale tak, ako keby takto to ľuďom nevysvetľuje nikto. Uh -huh. A preto je, tá téma je ľahko použiteľná a využiteľná v kampani. Takisto riešili sme vlastne ako keby tie potraviny. Tam... V tom to vychádza tak, že celkovo 82% respondentov je za to, aby štát plnil silnú ruku, alebo teda uplatnil silnú ruku pri kontrole trhu s potravinami, aby tá zahraničné reťazce nemohli dávať vysoké príražky. Skúste mi to vysvetliť, čo tí ľudia vlastne odkazujú týmto politikom, lebo ja viem, že to je taká tá národniarská téma, nie sme potravinovo sebestační. Ako malá krajina to asi veľmi nedáva zmysel, čo to už, tí ľudia chcú. To, s tým sa tí ľudia už zmierili. Zase, keby sme pozreli iba ten, ako keby extrémny, že určite by sa štát mal kontrolovať, tak aj to je 50 čo je štý, to je ešte viac ako pri energetických podnikoch. Ale pozrieme sa na to na minulosti, posledných 6, 7, 8 rokov. Mali sme obdobie, keď štát ako keby vo veľkom komunikoval a trestal práve e, veľké, veľké hypermarkety a siete obchodov. To znamená, ako keby učil obyvateľov, že to sú tí zlí, ktorí na vás zarábajú. Vidíme, že teraz bola komunikačná aktivita, kde sa hovorilo o nejakom zastropovaní cien a hneď kontrakomunikačná aktivita, no ale dobrá, ale sú zastrpované na veľkej výške. To znamená, vo výsledku bol dobrý úmysel, dopadlo to ako vždy, že ľudia vidia, že to bolo zastrpované na vysokej, vysokej cene a zase majú ľudia pocit, že je to nejaký, dokonca to niektorý politik povedal, že ide o nejaký si kartel obchodných reťazcov, normálne to používali. To povedal Richard Zulig a potom prišiel napríklad hlas, ktorý začal komunikovať, že nie je zastrpovanie cena, ale regulácia marží týchto. No. Presne tak. Reťastov. To znamená, obchodné reťazce sú ľahký cieľ lebo oni majú na svojich pleciach vlastne tú ťažbu toho, že musia kvázi prostredníctvom svojich pobočiek dodávať alebo predávať ľuďom väčšinu potrebení, ktoré skonzumujú. Tým pádom majú obrovské obraty. Vieme, že tí malí oproti ním nemajú šancu, takže logicky, keďže je to trh, končia alebo sa zmenšia, alebo si pohľcovaní, čep, prvá ako keby príležitosť na hate, že tí veľkí spôsobujú, že tí mali končia. A keď tí mali boli častokrát drahší, každý, kto má pri dome dečerku, vie, že tam nemajú šancu mať tie ceny lepšie. No a je to ľahký cieľ, dá sa pre akýchkoľvek politikov, za akékoľvek vlády, ako keby sa to používať. No a tým pádom, keďže politici hovoria, že tie zlé obchodné reťazce alebo tí zlí výrobcovia, tak samozrejme ľudia by chceli kontrolu, lebo tak ako pri elektrike majú pocit, bude elektrárne štátne pod plnou kontrolou, tak bude elektrika za 250 tak si takisto myslia, že, ako štát dokáže zastropovať nejakú cenu potravín. A pritom všetci aj tak chodia nakupovať do kice a vedia, že tá hranica neexistuje. To znamená, vo chvíli, keď sa u nás zastropuje, tak v Maďarsku, keď sa zastropovalo, tak naraz nebol benzín a všetci chodí za zahraničia, ono keď zastrupuje, tak možno niektoré výrobky proste nebudú a budeme ich chodiť kupovať za hranicu, možno ešte za dvakrát takú cenu. Áno, odborníci na to upozorňujú. Viem ešte povedať, ako sú vlastne na tom voliči, či vieme povedať, že ako pri tejto téme odpovedajú voliči jednotlivých strán. Tak uh, asi nikoho neprekvapí, že ako keby napriek tomu, že všetci keď by sme vrátali tú odpoveď, určite by mal trh spotrebné byť kontrolovaný Určite aj asi by malo byť. Tak samozrejme, u všetkých je to dominantné, ale keby sme pozreli na tú odpoveď, určite áno, tak bez prekvapenia. Z voličov Progresívneho Slovenska je na 17%, z voličov mm -hmm. Sasky len 22%, z voličov Demokratov len, ale 41%, to znamená už celkom veľa, a všade inde je to prakticky viac ako polovica až dve tretiny. Takže v tomto názore, ako keby tu tá vec, ktorá by nie úplne vyhovovalo viac menej len voličom tých liberálnejších strán alebo voličom, ktorí by volili stranu Edera tak Hegera. Naopak pre všetkých ostatných je to téma, ktorá je pre nich tak trochu v odzovkách sexy a tým pádom by za to boli tým svojim politikom vďační. Keby sme sa pozreli, či je tá pod situácia podobná napríklad pri tej otázke o energetických podnikoch a ich ovládnutí. Je to podobné? Áno. Skoro šokujúco podobné. Progresujeme Slovensko 17, 20, 22, 23 demokrati 30, tam je to trošku slabšie. Uh -huh. Lebo to nie je až taká priama, ako keby chlebová téma, ale inak zase u všetkých ostatných drvia väčšina voličov by boli radi, keby štát ovládol energetické podniky. To znamená, keď im to, tí ich politici budú slubovať, tak tí voliči na to budú reagovať. A z toho pohľadu ma napadá, keď to budú hovoriť všetci, tak tým samozrejme nikto nebude originálny, lebo všetci budú ponúkať všetko a tým pádom to nebude fungovať na voliča. Takže budú musieť hľadať ešte nejakú ďalšiu tému. Ako každý deň. Uh -huh. Tak uvidíme, ako to dopadne. Budeme to sledovať. Ďakujem vám pekne, že ste si na nás našli. Často bol šéf agentúry Ako Václav Hřích. Ďakujem pekne.